Hovorili sme v prvej časti o to kráčať v jeho mene. Hovorili sme o tom, ako je to kráčať v triumfálnom sprievode a je dôležité, že kde my stojíme. Či stojíme na chodníku a kričíme, či sme zaradení za Ježišom, alebo sme zaradení medzi nepriateľom, ktorý bol porazený. My toto musíme neustále pozrieť sa, kde stojíme v tom sprievode. A aká je naša úloha. Lebo ak není to v mojom živote viditeľné, to, čo Pán Ježiš Kristus hovorí vo svojom slove, tak si zapamätaj, stojíš na nesprávnom mieste. Alebo kráčaš nesprávnym smerom. A toto si potrebujeme vedieť a uvedomiť. A Pán Ježiš hovorí, ja som prišiel v mene svojho Otca. A s farizejom zákonníkom hovorí, a vy ma nepríjmate. Stretli ste sa s tým, že ste prišli v mene Ježiš a neprijali vás? Vidíte, takže čo sa robil Pánovi Ježišovi, tak sa bude robiť aj vám. A potom hovorí Pán Ježiš, keby prišiel niekto iný vo svojom vlastnom mene, prijali by ste ho. A tak príjmame toho, čo prichádza v Božom mene, alebo kto prichádza vo svojom mene. Lebo tu je pasca, milovaný. Pred takými 3 mesiacmi som mal sen a vo sne mi Boh ukázal a povedal, daj si pozor na pasce. A práve toto sú úskočnosti a taktiky nepriateľa, kde nepriateľ nepríde ako rohatý, ako šupinatý, aj keď takého sme videli, ale on príde ako nádherný v peknom rúchu. Tvári sa ako anjel svetla. A o čo viac jeho pracovníci sa javia ako pracovníci spravodlivosti. Preto my potrebujeme poznať Božie slovo, aby sme sa nedali strhnúť tými, čo idú vo svojom mene. Len zaraďme sa za veliteľa nebeského vojska. A tu zrazu, my tu zažívame dobu, kedy sa každý zaraďuje za človeka. Jeden je za toho, druhý je za toho. A ja sa pýtam, a kde je veliteľ nebeského vojska? Za ktorých bojuje? No ale tí urobili nespravodlivosť. Kde stojí veliteľ nebeského vojska? Ale veď je nespravodlivé. Kde stojí veliteľ nebeského vojska? Stojíš aj ty tam? Zaradím sa za veliteľa a on hovorí, modli sa za kráľov. Ale príde niekto vo svojom mene a my sa za neho zaradíme. A už ideme v mene Ježiš, v mene kresťanstva a sme zaradení za človekom. A zrazu zistíme, to pre vás sa pohania rúhajú Božiemu menu. Vidíte vy, kresťankovia, ako ste dobačovali? Prečo? Stáli sme na nesprávnom mieste. Zaradili sme sa za človeka. My sa potrebujeme zaradiť za meno, ktoré nosí všetky Božie mená. A to je Ježiš Kristus, milovaný. A Ježiš potom povedal, ako mňa poslal Otec, ja posielam vás. Koho posiela? On nás posiela. A čo nás posiela? Neprišiel som z neba plniť svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Ján 6.38. My toto musíme vedieť, že neprichádzame my plniť svoju vôľu. Neprichádzam plniť vôľu Helenky. Ona není môj majetok, ja som není jej majetok. Prichádzam plniť vôľu toho, ktorý ma poslal. A kto ma posiela? Ako mňa poslal Otec, ja posielam vás. Kto ma posiela? Kto ťa posiela? Ježiš Kristus. Ak si jeho učeník, tak posiela ťa Ježiš. Ak si zaradený za jeho armádu, si jeho vojak, si jeho služobník. Nie, ťuťuli, muťuli, Ježiško môj, milučky, netreba ti vymeniť plienočky? A spievame, ja ťa budem kolísať, hej? Čo ty máš čo kolísať Pána Ježiša? To je mocný Boh, ty sa máš zaradiť za neho. A nevymýšľať si tu páchorky. My sme deti Božie, my sme služobníci Ježiša Krista. Ak sme služobníci Ježiša Krista, zaraďme sa a choďme v jeho mene tam, kde nás pošle. Toto, keď si neuvedomíme, milovaní, tak budeme zažívať prehru za prehrou, porážku za porážkou. Ale veď ja som kresťan, ja som Božie decko, ktorý môže všetko však. Tak to zabudni na to. Ale môžeš iba vtedy, keď si zaradený a Ježiš je tvojim pánom a spasiteľom. Vtedy môžeš všetko v tom, ktorý ťa posilňuje. Ale nemôžeš všetko. Môžem niekoho zabiť? Je to všetko. Môžem niekomu dať čo ukradnúť? Je to všetko. Môžem niekoho ohovárať? Je to všetko. Môžem niekomu ukradnúť partnera? Môžem všetko. Je to v Kristovi Ježišovi? Nie. Není. A preto musí byť tvoj veliteľ
Ježiš Kristus a v Kristovi Ježišovi. A preto potrebujem pozerať ako Kristus, potrebujem myslieť ako Kristus, potrebujem počuť ako Kristus, potrebujem hovoriť ako Kristus, potrebujem konať ako Kristus, potrebujem chodiť ako Kristus. A 2. Timotej hovorí 2.19. Ale pevný Boží základ stojí a má túto pečať. Pán poznal tých, čo sú jeho. Nech sa odvráti od neprávosti každý, kto vyslovuje Pánovo meno. Opakujem, nech sa odvráti od neprávosti každý, ktorý vyslovuje Pánovo meno. Iný preklad, ktorý sa nazýva k Pánovým menom, ktorý vzýva Pánovo meno, ktorý nosí Pánovo meno. Nech sa odvráti od neprávosti každý, ktorý nosí Pánovo meno. Nosíš Pánovo meno? Hovoríš, že si kresťan? Si odvrátený od neprávnosti? Veď, ale ja som len hriešnik. Si odvrátený od neprávosti? Ale veď, ja som hriešnik. Si odvrátený od neprávosti. Každý, kto nosí Pánovo meno, nech sa odvráti od neprávosti. Milovaní, to je naša vôňa, že som odvrátený od neprávosti. No ale to musím, to je kompromis, to sa dohodneme a my naplníme tú úlohu, ktorú verím, že Boh urobí. Ako Robko povedal, nosíš jeho vôňu. Po kom voniaš? Voniaš po nejakom hriechu alebo voniaš po pastierovi? Ja chcem voňať a vyberám si vôňu pastiera. A to je vôňu Ježiša Krista. Lebo môžeme voňať aj po svete, po nejakom hriechu, ale milovaní, operme si tie rucha v krvi baránka. Ja nehovorím, že sa nám nepritrafí, že niekde padneš do nejakej vône inej, ale v tej chvíli ti to Duch Svätý ukáže, pripomenie a vtedy znovu urobím to pokánie. Odvrátim sa od tej neprávosti, otočím sa, odvrátim, vyperiem si to rúcho v krvi baránka a znovu idem k pastierovi, k Ježišovi Kristovi. Nezaraďujme sa za ľudí, milovaní. Nerobme to, lebo budeme smrdieť. Ja som kedysi choval psov a som šiel na prechádzku a môj pes sa vyválal v ľudských výkaloch. A ten smrad ma nasledoval stále. A ja som nevedel, kde, pozerám sa všetko. No ale bol som s mojím psom, on bol zaradený pri mne, on kráčal a kráčali sme v smrade. My potrebujeme kráčať v Kristovej vôni, zaraďme sa za neho. Nechajme si oprať náš smrad Kristovou krvou, zaraďme sa za neho, nerobme kompromisy. Nech sa odvráti od neprávosti každý, ktorý nosí Kristovo meno. A Pán Ježiš sa pýta, prečo mi hovoríte, Pane, keď nerobíte, čo vám hovorím? A toto my potrebujeme, ak som ja zaradený za Krista, ak sa ja ohlasujem, že som kresťan, tak nie tí, čo počúvajú, ale čo? Tí, čo uskutočňujú Božie slovo, tí môžu ísť ďalej. Ostatní dostávajú slovo, nepoznám vás, páchatelia neprávosti. My nemôžeme hovoriť, že sme kresťania, keď pášeme neprávosť a ešte dobrovoľne. Potom tupíme Pánovo meno, šlapeme po Kristovej krvi a nadarmo nosíme toto meno na sebe. A zrazu prinášame inú vôňu, ktorá priťahuje muchy, démonov v duchovnom svete. Priťahujeme démonov a zrazu čo? Zrazu povieme, ale Boh je nespravodlivý, ja som takto a toto sa mi stalo a toto sa nerobí a tak Božie slovo nefunguje. Funguje, doslova a do bodky funguje. Nech sa odvráti od neprávosti každý, ktorý používa, ktorý je nositeľom Pánovho mena. Milovaní, Pokánie je, otočme sa od všetkých ľudí, ktorí sa chcú nás zmocniť. Otočme sa od každého, ktorý chce ťa ukradnúť Pánovmu menu, lebo zlodej prichádza kradnúť, zabíjať a ničiť. A najväčší zlodej je ten, čo kradne nevestu, ženichovi. Ak patrím Kristovi, tak sa nejdem zaraďovať za falošného ženicha. Čiže nosiť jeho meno je nosiť jeho charakter. Ale ak chcem nosiť jeho charakter, potrebujem vedieť, aký je ten Boží charakter. A ten Boží charakter prišiel zjaviť Ježiš Kristus. A preto potrebujeme premenu zmýšľania. To je to pokánie, že už nechcem žiť ja, ale nech žije Ježiš Kristus vo mne. To znamená, už nechcem sa pozerať tak ako ja, ale chcem sa pozerať, ako sa pozerá Ježiš Kristus.
Už nechcem počúvať tak, ako stará Helenka počúvala, ale už chcem počúvať tak, ako Ježiš Kristus počúva. Už nechcem cítiť tak, ako som ja cítila a tie pachy, ktoré som mala, ktoré mi boli možno príjemné, ktorými som sa vedela stotožňovať, ale chcem cítiť tú vôňu Kristovu. Už nechcem hovoriť tie slová, ktoré som ja, stará Helenka, hovorila, ale chcem hovoriť len ako Ježiš Kristus. Už nechcem robiť tie skutky, ktoré som ja, Helenka, kedysi robila, ale chcem robiť skutky, ktoré Ježiš Kristus robí. Už nechcem chodiť po tých miestach, po ktorých som ja rada chodila, kde som si ja podľa vlastného rozumu chodila. Ale chcem chodiť v tých šlapajách, ktoré vyšlapal Ježiš Kristus. A toto je, že už nenosíš svoj charakter, ale nosíš meno, nosíš charakter Ježiša Krista. A toto je v jeho mene. Premenou celého človeka zriekam sa starej prírodzenosti a príjmam tú Kristovú prirodzenosť, príjmam jeho charakter. A keď bude chcieť vyskakovať môj starý charakter, tak mu poviem, choď za mňa, nech Kristus ide. A Pán Ježiš hovorí vo svojej veľkňazskej modlitbe: Svätý Otče, zachovaj ich v tvojom mene, ktoré si mi dal, aby boli jedno ako my. Povedz: Svätý Otče, zachovaj ma v tvojom mene. Svätý Otče, zachovaj ma v tvojom mene, ktoré si mi dal, aby som patril tebe. Aby som patrila tebe. Potom ďalej pokračuje Pán Ježiš: Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v tvojom mene. Pán Ježiš ťa zachovával v Otcovom mene. To je Jan 17:12, čítam ďalej. Ktoré si mi dal, ochránil som ich a nikto z nich sa nestratil, iba syn zatratenia, aby sa splnilo písmo. Ale teraz idem k tebe a toto hovorím ešte na svete, aby mali v sebe plnosť mojej radosti. Povedz: mám plnosť Otcovej radosti. Mám plnosť Otcovej radosti. Lebo Božie slovo hovorí, v Božej prítomnosti je plnosť radosti. Milovaní. A pokračujeme ďalej. Odovzdal som im tvoje slovo a svet ich znenávidel, lebo nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlých. Oni nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich pravdou, tvoje slovo je pravda. Amen. Koho má posvätiť pravdou? Amen. Svoju cirkev, svoju nevestu, teba. Proste Ježiš chce posvätiť a potom hovorí: nie, ako ty si mňa poslal na svet a ja som ich poslal do sveta. Ako mňa poslal Otec, ja posielam vás. Ako ty si poslal mňa, ja ich posielam do sveta. A potom ďalej hovorí: a za nich sa posväcujem obetovaním seba samého. Povedz: ďakujem ti, Ježiš, že sa za mňa obetoval. Ďakujem ti, Ježiš, že sa za mňa obetoval. Amen. Aby oni boli posvätení v pravde. Pravda ťa posväcuje, Božie slovo ťa posväcuje. Keď budeš vedieť, keď budeš poznať, tak si posvätený, si oddelený pre Krista, si zaradený za ten sprievod triumfálny, si oddelený pre Neho, za Ježiša, si oddelený pre Otca, si oddelený pre Ježiša, si oddelený pre Božie kráľovstvo, si oddelený pre požehnanie, si oddelený pre to, aby si mohol zjaviť Božie meno. Povedz: som oddelený, aby som mohol zjaviť Božie meno. Aby som mohla zjaviť Božie meno. Všade, kde stúpi moja noha, nech je oslávené meno Otca, i jeho Syna, i Ducha Svätého. Amen. Milovaní, ako zjavíte jeho meno? Pohľadom, počutím, hovorením, konaním, chodením. Zjavím jeho charakter. Nezjavím sa tam ja, ale zjavím jeho charakter. To, ako sa pozerám. Milovaní, ako sa Ježiš pozeral? Pozeral sa skrze to, že Boh Otec ho poslal, aby prišiel na tento svet a zjavil Otca. On sa pozeral na ľudí, ako by zjavil tú Božiu lásku konkrétnej osobe. Sklonil sa, rozprával sa, pozeral sa tými Božími očami, že tento človek má hodnotu, tento človek je dôležitý. Pozeral sa tými Božími očami na človeka. Ako sa ty pozrieš na človeka, ktorý ti v tejto chvíli akurát ublížil? Počkaj, pošle ma teba Jožka. On je mocný, on cvičí. Tak? Nie, ale pozrieš sa Božími očami a povieš: Pane, odpusť mu, lebo nevie, čo činí. Aj zaňho
Ježiš Kristus zomrel a pozeráš sa na ňo týmito očami. Nie preto, že si to zaslúži. Kto z nás si zaslúžil to, čo Ježiš urobil? Nikto. A predsa sa to stalo. A preto pozerať Kristovými očami znamená pozerať sa tak, ako sa Ježiš pozerá. Na človeka, ktorý akurát zlyhal. Na človeka, ktorý je možno pod mostom. Na človeka, ktorý možno z pohľadu spoločnosti je úplne nula. Ako sa ty na ňo pozrieš? Ako na človeka, ktorý má veľkú hodnotu Kristovej krvi. A snažíš sa mu priniesť Ježiša v tej strave, ktorú je schopný zjesť. Keď Tonko doniesol Gabike bezdomovca domov, tak Gabika sa pozerala Kristovými očami. A obliekla mu Tonkové pyžamy. A Tonko odišiel na chvíľu na vecko a zrazu už našiel bezdomovca v jeho pyžame a v jeho posteli. Akými očami sa pozerala Gabika? Vyhoď von, strašne smrdí. Smrdí, mohol lepru, veď mal svrap, veď si ho doniesol z nemocnice, veď mal svrap. Nás nechceli ku nemu pustiť, lebo povedali, že má svrap, ale v Tonkovom pyžame bol oslobodený. Uzdravený. Skrze Krista. Pavol len podal šatku a boli ľudia uzdravení. Gabika obliekal Tonkové pyžamo a ten nemal svrap. Milovaní, akými očami sa my máme pozerať na ľudí okolo nás? A to nemusí byť bezdomovec. Ako sa pozeráš na svoju ženu, keď možno presolila polievku a ty si taký hladný, že... Alebo vôbec neuvarila polievku. Bola unavená a potrebovala celý deň spať. Ako sa na ňu ty pozeráš? A toto je vidieť v jeho mene. Keď ty sa zriekneš tej ľudskej prirodzenosti pozerať sa svojimi očami a začneš pozerať Kristovými očami. A toto celé je vierou, že to urobím vierou. Tú zámenu urobím vierou, že verím, že Kristus vo mne, nádej slávy. Ak je Kristus vo mne, tak kto sa pozerá? Kristus. Presne tak. Iba vtedy nie, ak by si mu to ty nedovolil. Zavreš ho tam. Nebudeš sa pozerať, teraz sa ja pozerám. Iba vtedy by sa nepozeral. Ale milovaní, my sa máme zrieknúť a dovoliť, nech Kristus prechádza nami a v jeho mene môžeme vidieť. Viete, lebo ja viem, keď som sa znovu zrodila, ako keď som prijala Ježiša Krista a už som sa modlila v mene Ježiša Krista, v mene Ježiša Krista, v mene Ježiša Krista, ale zavrela som ho dovnútra a skrze svoje veci som v mene Ježiša Krista chcela robiť spravodlivosť a všetky tie veci. Tak ako ja určím spravodlivosť, tak bude spravodlivosť. Aj keď vo mne kričala, že Kristova spravodlivosť je iná, nevadí, teraz sa moja prejaví. A preto potrebujeme nielen, že mene Ježiš Kristus, ale meno je charakter a v mene toho charakteru ty potrebuješ vedieť, ako Kristus pozerá. Lebo musíme zmeniť všetko, celého ja nechať zomrieť, aby v Kristus stal z mŕtvych v nás a my s ním. Aby oni boli jedno, ako ty, Otče, a ja sme jedno. To je charakter, to je meno. Keď chceš nosiť meno Ježiš Kristus, tak mali by sme byť s ním zjednotení. To je to charakter, to je to meno Ježiš Kristus. Ak ty prichádzaš v jeho charaktere, ak ty prichádzaš v jeho mene, keď tvoje srdce nenávidí to, čo Pán Ježiš nenávidí, tak vtedy si zjednotený. Ak miluješ to, čo Pán Ježiš miluje, nie že no ja som len hriešnik, no on síce nenávidí smilstvo, ale dneska ešte aspoň raz. Čo? A zajtra potom ešte znova, veď ja som hriešnik, Pane Ježišu, veď ty vieš, aký som slabý, vieš, aký som, no ale nech sa odvráti od neprávosti každý, ktorý nosí Kristovo meno. Hriešnik nosí Kristové meno? Aké nosí meno hriešnik? A čo znamená slovo hriešnik? Vzbúrenec proti Bohu. Si vzbúrenec proti Bohu? Samozrejme, milovaní, že robíme nedokonalosti, že padáme každý deň, aj my, aj vy, kto nie, je na nesprávnom mieste. Každý z nás denne padne, neviem koľkokrát, a urobí nejakú nedokonalosť, ktorá není totožná s Božím charakterom. Ale dá sa ho odstrániť. Ako sa odstráňujú tie nedokonalosti? Pokánie a opratie toho rúcha v krvi baránka. A povedať: Pane, odpusť. Už to nikdy neurobím. Nie chodiť s tým istým hriechom od 15 do 85 a vyznávať ten istý hriech. To si neurobil pokánie. Neodvrátil si sa od hriechu. Nech sa odvráti od neprávosti každý,
kto nosí Kristovo meno. Amen? Amen. Takže k tomu počuťu. Ako koho počúval Ježiš Kristus? Otca. Moje ovce počujú môj hlas a za iným nepôjdu. Sú mu poslušné. Ako my budeme počúvať Boží hlas? Skrze slovo. Áno. Skrze slovo počúvam jeho hlas a za iným nepôjdem. Ak niekto bude proti Božiemu slovu niečo hovoriť a ja to počujem, pôjdete za tým? Nepôjdete. Budete poznať Otcov hlas skrze Božie slovo a za tým nepôjdete. Chodí taký s ukutým hlasom a hovorí: kozliatka, ja som vaša mamička. Otvorte. Má veľmi podobný hlas. A to si není ty. Tak ide si ukuť znova a povie troška z Božieho slova. Kozliatka, ja som tu poslaný od Boha. Poď, môžeš si aspoň troška zosmilniť. Bude ti dobre. Ježiš ti odpustí. Počuješ, čo ti hovorí? Volá a vábi ťa proti Božiemu slovu. Je toto Syn Boží? Je to ten, ktorý sa búri proti Otcovi? Nemôžeš byť poslušný tomuto hlasu. Nemôžeš byť. A ak si, nech sa odvráti každý, ktorý nosí Kristovo meno od nepravosti. A preto musíme počúvať a načúvať tomu Božiemu hlasu. Čítať Božie slovo, počúvať Božie slovo. Aby sme počuli ten hlas. Keď som s Robkom chodila, tak keď sa mi prvýkrát prihovoril, pre mňa to bol úplne cudzí hlas. Ale potom sme sa veľa a veľa rozprávali. Ja som sa ho pýtala. Ja som počula jeho hlas, keď bol nervózny, počula som jeho hlas, keď bol milý. Takže veľa som ho počúvala, rozprávala sa s ním, počúvala som ten jeho hlas. Milovaný, keby teraz Robko bol dole v miestnosti a zakričal by moje meno a vy by ste tu robili háru-váru, čo ste pred chvíľkou, rozoznala by som ten hlas alebo nie? Rozoznala, lebo ja ho počúvam už niekoľko rokov a keď Robko príde z práce niekedy a prehovorí na mňa, niečo sa dialo, ja v tom hlase už počujem, že niečo sa deje. Takže milovaní, je to o tom, že možno na začiatku ten hlas Boha sa nám zdá taký cudzí, taký, neviem to zaradiť, neviem to pochopiť, čo hovorí, hej. Ale potom si začnete čítať Božie slovo a čítame to skrze Krista, to Božie slovo, v Duchu Svetom a zrazu začnete tie jemnosti odchytávať. A naraz niekto na vás prehovorí a povie tak, ako Satan na Ježiša na púšti, povedal Božie slovo a Ježiš zbystril. Niečo tam nie je v poriadku. To s hlasom môjho otca nesedí. Rozumiete, o čom hovorím? Sú tu ľudia, ktorí nosia falošné meče. Copyright je v hre. Hej, že proste skopíruje sa Božie slovo a to je copyright. Nepriateľ ti veľmi rád bude hovoriť o humanistickom Ježišovi. A ty si myslíš, že chodíš v jeho mene a pritom chodíš v humanistickej teológii. A potom sa čuduješ, to nefunguje, to už Duch Svätý bol kedysi, uzdravovalo sa kedysi, kriesilo sa kedysi, to my len musíme trpieť a držať krok. Toto hovoril Pán Ježiš, keď odchádzal? Daná mi je všetká moc na nebi a na zemi. A ja vás posielam, choďte do celého sveta, ohlasujte pokánie a hlásajte evanjelium, uzdravujte, oslobodzujte, krieste mŕtvych. Čo ti povie umelá inteligencia? No, môžeš chodiť, pohľadkaj každého, toleruj. Toleruj ho, veď on je už taký. A Pán Ježiš dal moc vyháňať zlých duchov, nečistých a umelá inteligencia nám hovorí, toleruj ich. Už nemáš moc ich vyhadzovať, on je už taký. Je to v jeho mene? Plná cirkev je tolerancie. Miesto toho, aby bola plná Božej moci. Plná moci Božieho mena moci Ježiša Krista, pred ktorým zohne každé koleno. Pred ktorým zohne koleno nečistý duch, chamtivý duch, smilný duch, oklamaný klamlivý duch, vidrý duch a ešte akýkoľvek duch, ktorý sa vzpriečil Bohu a jeho synovi Ježišovi Kristovi a jeho slovu. Takže počúvame, ako počúval Ježiš. A už nežijú moje uši, ale žijú Božie Kristové uši. Že už nepríjmam to, čo tento svet hovorí,
dávajte pozor, čo počúvate. Viete, lebo veľakrát to, čo počúvate, tak sa ukladá sa to do srdca a potom zo srdca, plné srdce toho, čo počúvame, ide von. Dávajte pozor. Ja sa modlievam u nás v našej spálni, to mám takú modlitebničku a keď zrazu, keď je víkend, tak my v dedine bývame, vidíte, ja som z dediny, a teraz pustí sa rozhlas a tam sa spieva nejaká ľudová pesnička, ktorá je vždycky perverzná, nie? A teraz ty sa modlíš zahlbený do tohto, do Božieho slova, oni si odspievajú, ty sa modlíš a zrazu si začneš, keď som išiel a zrazu, Pane, ale toto nechcem. A Ježiš povedal, a keď som išiel, a zrazu dajte si pozor, čo počúvate. Počúvajme to, čo hovorí Pán Ježiš. Zaraďme sa za veliteľa nebeského vojska. A nepočúvajme kadejakých vlčkov preoblečených ani iných umelých inteligenčných typkov. A tak, milovaní, sme si povedali pozerať ako Kristus, počuť ako Kristus a hovoriť ako Kristus. Keby sa Robkovi dačo nepodarilo, aby som povedala, no vidíš, taký ťuťmak, ani tvoj otec nič nevedel, ani ty nevieš. Ale čo povedia Kristové ústa? Robko, si šikovný, teším sa, že si do toho vložil všetku tú námahu a neboj sa, v Kristovi Ježišovi môžeš všetko. Takže už nehovorím mňa si nikto nevšimol, nikto nevidí, aký som ja chorý, nikto nevidí, aký som ja šikovná, nikto ma nepochváli, ale začneme hovoriť, že tak ako Kristus, robím to z tej lásky pre týchto ľudí, ktorí tu mám okolo seba. Nech je Boh oslávený v tejto mojej práci, nech aj cez to, čo robím, nech je Kristus, nech vidia Krista v tom, čo robím. Začnem to aj hovoriť, nielen to myslieť, ale aj to hovoriť. A prídem k tomu človeku a ho tam nájdem možno ubiedeného, smutného a prinesiem mu Krista. A začnem mu svedčiť, som svedkom. Neboj sa, zdvihni hore hlavu, pozri sa na Ježiša, tak ako Ježiš mne pomohol, aj tebe pomôže. Hovorím tak ako Kristus. Kristus prišiel, prinášal slovo Boha a my necháme cez naše ústa hovoriť tak ako Kristus hovorí. A tak už nežijem ja, nehovorím ja, ale hovorí Kristus. A tak je to, milovaný, celé, viete, lebo my by sme chceli v mene Ježiš Kristus uzdravovať, mene Ježiš Kristus prorokovať, mene Ježiš Kristus robiť zázraky, znamenia a divy. Ak ty nosíš iné meno, lakomec, sebec, ohovárač, smilník, neprajník, žalobca, aké meno nosíš na sebe? Všetkých tých, čo som pomenovala. Ako sa ty chceš postaviť pred toho istého ducha, s tým istým duchom? Postavím sa pred niekto má žalobného ducha, ja mám tiež meno žalobného ducha. Dvaja sa vítaj, čau, kamoš. Dobre, poďme spolu. Ako mu ty môžeš povedať v mene Ježiš odíď, keď on je tvojim pánom? Keď vy ste v podstate kamaráti a ste si pánom jedna navzájom, iba to sa spraví, že vy dvaja začnete žalovať na tretiu osobu. Nemôžeš ho vyhnať preč, povedať mu choď za mňa, ak si to isté, čo on. S tebou sa nedá o ničom rozprávať. Sama mi hovoria niektorí ľudia. Keď utiera svoj jazyk o proste všetkých od A po Z, tak sa nemáš s tým čom rozprávať. Tak nehovoríme v mene starej Helenky, v mene tých vecí, ktoré ona mala. V mene Ježiša, ktorého poznárom čo? Ale spoznávam Boha skrze Ježiša Krista v Duchu Svetom a už nehovorím ja, ale nech prehovorí Kristus. Ján 3.34 hovorí, že koho poslal Boh, ten hovorí Božie slovo. Ako Božie slovo. Milovaní, ak sme posielaní v mene Ježiš, z našich úst, z nášho srdca, z nášho vnútra majú ísť prúdy živej vody. Má prísť povzbudenie, víťazstvo a moc nad nečistými duchmi. Mám prichádzať život a nie smrť. My máme prinášať život a nie smrť. Lebo máme prinášať meno toho, ktorého poslal Otec. A meno slovo, nech z vašich úst vyjde slovo. Veľakrát nám ľudia povedia, že mám plnú hlavu takých rôznych myšlienok a diabol mi hovorí toto a on to začne hovoriť.
ešte si aj povie, že diabol mi toto hovorí. Ty nie, aby si okamžite diablovi povedal, choď za mňa, Satan, aj v tých myšlienkach. Lebo nie všetky myšlienky, ktoré sú v tvojej hlave, sú tvoje myšlienky. Viete, lebo ja som si myslela, keď mi prichádzali kadejaké myšlienky, že to, čo som ja za človeka, to je na čo myslím. Plné sanatória psychiatrii sú ľudí, ktorí uverili diablovi, že tie myšlienky sú ich. Milovaní, vy, ktorí ste kristovci, ktorí ste kresťania, máme rozsudzovať už tuto v hlave. Nejaká myšlienka príde a ty vieš jasne, že to nie je tvoja myšlienka. Hej, keď mne by prišla myšlienka na smilstvo, hej, v hlave, tak ja okamžite si, to čo je za myšlienka? Moja to nie je, lebo ja milujem svojho manžela. Božia to tiež nie je. Tak čia to je? Milovaný pasca, a prečo ju chcete v tej hlave nosiť a dokonca ešte začnete o nej hovoriť? Ak to není tvoja ani Božia, nemá čo v tvojej hlave robiť. Choď za mňa. My potrebujeme premeniť sa obnovou zmyšľania, premeniť sa obnovou videnia, premeniť sa obnovou počutia, premeniť sa obnovou toho, čo hovoríš. Viete, ľudia hovoria vypúšťajú slova z úst len ako im príde, len ako to ide. A to som tak nemyslel vážne. A to som sranda, to je vtip, to je neviem čo. Milovaní, ale slovo bolo v prvom rade stvorené na tvorenie. Boh povedal a stalo sa. Boh povedal a stalo sa. Ty si stvorený na Boží obraz, prijal si Ježiša Krista za svojho pána a spasiteľa. Tvoje slovo má moc. A ty povieš svojmu dieťaťu, ty babrák, ťučmák. A potom sa čuduješ, že čo máš so svojím dieťaťom. A potom už hľadáš v rodine, po kom sa to udal, len po tebe. Alebo tvoj muž si dá 2 piva, ťažko pracoval a už sa mu to celé točí. A ty povieš, ty alkoholik. Aj tvoj otec bol, aj tvoj prastarý a ty si taký, aj ty budeš. A potom ešte povieš, mal som pravdu. Nie, preklial si muža. Ty si preklial svoje deti, svojho muža. Božie slovo hovorí 2 Korinťanom 10.3. Žijeme pravda v tele, ale nebojujeme podľa tela a zbrane nášho boja nie sú telesné, ale majú v službe Bohu moc boriť hradby. Povedz, v službe Bohu majú moc boriť hradby. A teraz Božie slovo hovorí, boríme výmysly a každú povýšenosť, čo sa dvíha proti poznaniu Boha. To znamená, boríme všetko, čo sa dvíha proti poznaniu Boha. Všetko, čo o Bohu hovorí nesprávne, čo z Boha robí nesprávneho a zlého Boha. A potom je napísané, pútame každú myseľ, aby bola poslušná Kristovi. Povedz, pútam každú myseľ, každú myšlienku, aby bola poslušná Kristovi. Amen. Takže ak vám v mysli príde nejaká myšlienka, ktorá nie je ani tvoja a ani Božia, tak ju nevypustím z úst, ale spútam ju a pošlem ju preč. Nepríjmem ju za svoju. Viete, lebo ozaj my slova si myslíme, že to je iba na komunikáciu. Ale slovo bolo v prvom rade stvorené na tvorenie. A tak, milovaní, už nehovorím ja, ale hovorí Kristus. Aby to, čo vyjde z mojich úst, aby to bolo to semeno Kristovo, ktoré keď ty zaseješ do svojho dieťaťa, do svojej ženy, do svojho muža, tak to priniesie život. To slovo, ktoré Kristus hovorí, to Božie slovo, prináša život. A keď aj možno tvoje dieťa robí niečo, čo aktuálne nie je v poriadku, tak ty tam sej to dobré semeno Ježiša Krista a to tam polievaj, o to sa staraj a potom to začne rásť a prinášať toto ovocie, dobré ovocie. A tak toto boli ústa. Teraz ruky. Už nerobím ja, ale robí Kristus. To znamená, moje ruky, viete, tým, že ja som v detstve nič nemala, tak som sa snažila tak robiť, aby som mala ja, aby mala moja rodina, aby sme my mali tak, viete, pre seba. Ručičkami zhrňať, robkať. Poď, ešte aj ty mi zhrňaj. Ešte aj vy mi nás zhrňajte tuto pre mňa do môjho batôžka. Ale ako Kristus, čo robil Kristus? Dával, všade, kde šiel, tak dával uzdravenie, ubezpečenie, pohľadkanie, láska, ktorá sa dáva. Boh tak miloval, že dal
ty tak miluješ, že dávaš. Že už nezhrňam len pre seba, ale mám oči Kristové, pozerám, hej. Mám uši, počujem a potom, čo urobia Kristové ruky, dám. Potrebuje môj čas, potrebuje moje pohľadenie, potrebuje starostlivosť. Ježiš, kade šiel, tak robil Božie veci, Božie skutky, Božie veci robil. A preto už nekonám ja, ale koná Kristus. Robím tak, ako Kristus robil. Blaženejšie je čo? Dávať. A dve pijavice volajú čo? Daj. Daj pre mňa. V prísloví dve pijavice hovoria daj. Povedz si, že blaženejšie je dávať. A daj aj z nadbytku, ale daj aj vtedy, keď nemáš. Lebo čo máš, čo si nedostal? Semeno sa seje už v čase vlastne, kedy ty už nemáš. Semeno sa vždycky odložilo na sejbu však. Už niektorí si svoje semeno zjedia. Že my nemáme dávať len z nadbytku, ale máme dať vtedy, keď je tam vidíš tú potrebu. Lebo viete, chudobná vdova mala 2 haliere a on dala všetko. Nedala z nadbytku. Tam ostatní dávali mali. Keď bude mať 1 000 000, tak pomôžem Šaňovi s Jankou, tu námu vymením jedno okno. Čo to je za Boží skutok? Ale keď budeš mať 1 000 000, tak povieš... nechám, tak. Keď bude mať 2, nie 1 000 000 je ešte málo, lebo to Šaňo si kúpi sám okna. Hej? To takto hovorí lakomec a lakomstvo je modloslužba. Poznám jednu sestru, ktorá je aj tu a ona povedala, že keď jej maminka zomrela a mala 10 rôčkov, tak chodili susedky, joj, ty si chúďatko, no nebojte sa, Boh sa o vás postará. Milovaný, ale ona nemala čo jesť. Keby prišla susedka a doniesla, že viem, máte to teraz ťažké, tak tuto som navarila hrniec polievky a upiekla som vám koláč. A môžeš každý deň ku nám prísť najesť. A keď budete mať nejakú potrebu, príďte ku nám. A nie sme my tak veľakrát, že viete, keď Robko mal rakovinu a ja som sa o ňo musela 24 hodín starať, takže som nemohla ísť ani z domu nikde. A mnohí ľudia prišli k nám a povedali, nepotrebujete niečo? Jasne, že nie. Ja som sa tak pozerala a hovorím si, ak ti to Duch Svätý nepovedal, tak nie. Lebo ak ti Duch Svätý povie, že choď a zanies tam 100 €, alebo hrniec polievky, alebo vytrieť čatník a proste daj im, ale ty sa prídeš spýtať, nepotrebujete niečo? No tak akými očami, ušami, zmyslami, akými ty pozeráš, počúvaš? A dopredu povieš, nepotrebujete? Nie, nepotrebujeme. Už aj máš aj odpoveď. Preto ozaj už nie vaše ruky, ktoré pre seba, okolo seba, ale ruky Kristove, ktoré sú ochotné dať svoj čas, položiť niekde ruku, či prakticky, či duchovne, akokoľvek, ale už nekonám ja, ale koná Kristus. Veľakrát, milovaný, ako moje staré ja hovorí, že nerob, ale Kristus vo mne kričí, urob to, urob to, urob to. A veľakrát nepočúvnem a potom vidím, a znovu robím pokánie, periem v krvi Krista, odpusť mi Bože, že som ťa nepočúvala. A veľakrát sa mi už podarí zaprieť starú Helenku a nechať Krista urobiť tie veci. Ja mám také svedectvo, sused zomeral na rakovinu a Boh mi hovoril, chod sa za neho modliť. A ja vravím, ešte je čas, on ma nepríjme, ešte stále má sily, sa bráni, lebo on predtým len pil a vždycky len sa vysmieval s nás, že sme sa len modličkáme. Tak som to odkladal. Spýtal som sa jeho kamarátky, respektíve rodiny a on, dali mu ešte 0,5 roka života. No tak ešte má 0,5 roka života. A Boh mi som hovorí, chod za ním. A ja som zase nešiel. Lebo ešte mám čas. Keď som už konečne ma už Boh tak posielal, pamätám, v Brne som bol na nejakej pracovnej ceste a som chcel už ísť, tak odchádzali funebráci z jeho domu. Rozumiete, čo je to? Boh ťa posiela a ty si robíš svoje. Ty si robíš svoje, ešte ty si povieš, ešte mám čas, ale on ťa posiela teraz. On ťa posiela teraz daj. On ťa posiela teraz choď pozbudiť, teraz sa choď pomodliť. Môže prísť neskoro.
Budeš vidieť buď funebrákov, ktorí odvážajú suseda, alebo možno budeš vidieť, ako odvážajú tvoje telo. Alebo možno budeš vidieť, že kamene kričia. Že ťa zahambí bezdomovec, ktorý urobí to, čo si ty mal urobiť. Že vytiahne z vrecka možno nazbierané 2 eurá a dá nejakej vdove. Keď nebudete vy milovaní, budú kamene kričať. A my máme robiť tie dobré skutky, ktoré Boh pre nás predpripravil, ktoré ich predpripravil. My potrebujeme počúvať Ducha Svätého, aby sme potom mohli ísť a robili to, čo nám povie. Konali tie skutky. Ale to môžeš len v jeho mene. A ďalšie je, že chodiť v jeho mene. Milovaní, chodiť v jeho mene. Už si nechodím tak, ako kedysi. Ja som si chodil, kúpil som si koníky, chodili sme po pretekoch, po horách, potom som bol polovník aktívny, chodil som si po horách a v podstate vždy som to vedel ospravedlniť. Veď ja toľko robím, že potrebujem aj ja oddych, ináč sa zblázním a vlastne som si robil svoje a popri tom ľudia hynuli, trpeli, boli hladní a smední po Bohu a ja som si sedel na posede. Rozumiete ma, to není o nás, lebo najprv hľadaj Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a ostatné ti bude pridané. A Božie kráľovstvo nie je jedlo, pitie, čiže Božie kráľovstvo nemôže zdediť telo ani krv a tak robme to, čo robí Pán Ježiš. Zaraďme sa za veliteľa nebeského vojska. On vraví, že choďte a podmaňte si zem, rozšírte kolíky Božieho kráľovstva, choďte tam, sused potrebuje suseda v práci, toto, oni potrebujú počuť o Ježišovi. Milovaný, Titanic sa potápa, nechoď tam a nepí a nerob sa, že všetko je v poriadku. Není v poriadku, je také ako za čas Noéma, je ako za čas Lota. Už je to tu. Ľudia potrebujú poznať Ježiša, ktorý má moc a on posiela teba, Katka, teba posiela, aby si chodila v tej moci, aby si zachraňovala tých ľudí, lebo tu chodí plno ľudí oklamaných. Tak my sa máme zaradiť za Ježiša a našlapovať do Ježišových šlapají. Už nechodiť si po tých svojich chodníčkoch, ale chodiť tou cestou, ktorá sa volá Ježiš Kristus. Tak využívajme ten čas, že už ozaj je čas chodiť skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Môj ocko hovoril, Robo, idem na dôchodok a teraz si to budem užívať. Dostal rakovinu a zomrel. Kto je na dôchodku? Kde v Biblii je napísané dôchodok? Ale milovaní, aký dôchodok? To je ľudský termín. Ľudia hynú a čakajú, kedy prídeš, čakajú príchod Božích synov. Stvorenstvo očakáva príchod Božích synov. A prečo príchod Božích synov? Prečo nie Ježiša Krista, Božieho syna? Lebo v Kristovi Ježišovi sa stal aj ty synom a Boh na teba spolieha, že v jeho mene prídeš a budeš oslobodzovať, uzdravovať, budeš kriesiť mŕtvych a budeš zachraňovať tých ľudí z Titaniku, ktorí sa zabávajú a myslia si, že všetko je sranda. Loď sa potápa, milovaný. Žiadna ekológia. Boh zariadi zem ako kset. Je mu jedno. Tu je čas, kedy treba zachraňovať ľudí. Zachraňujte, pozerajte okolo seba, majte otvorené oči. Ja by som to trošku posunula. Ľudia sú už zachránení skrze Ježiša Krista. Je čas im ohlásiť túto pravdu, milovaní. Keď zostúpi na vás Duch Svätý, stanete sami uzdravovateľmi, prorokovať budete, uzdravovať budete. Tak je to napísané? Keď na vás zostúpi Duch Svätý, stanete sami svedkami, budete svedčiť o mne, že skrze mňa sú už zachránení, skrze mňa sú oslobodení, vykúpení, zachránení, skrze mňa už sa všetko udialo, vo mne je o všetko postarané. Takže stanete sa svedkami Ježiša Krista a všade, kde prinesiete Krista na tú stravu, ktorú ten človek potrebuje. Prinesiete mu Krista, stanete sa svedkami. Choďte do celého sveta a ohlasujte evanjelium. Čo to je? Je to radosná správa. O čom je to radosná správa? O Ježišovi, že Ježiš už zomrel, že ťa svojou krvou vykúpil, že ťa zachránil, že ťa
spasil, že ťa uzdravil. Len ho príjmi do svojho života, lebo Ježiš to pre všetkých urobil. A nie všetci sú spasení a zachránení. Milovaní, ten čas, ja neviem ako vám, ale mne to tak rýchlo ide, on sa tak zrýchľuje a zhusťuje, že ja hovorím, že milovaní, teraz je čas milosti. Je čas to, aby ste videli, počuli, hovorili, konali, chodili v jeho mene, v jeho charaktere a všade, kde prídete, aby ste priniesli Ježiša Krista, aby ste ho priniesli tú radostnú správu, že Ježiš zomrel za teba, aby ty si mohol žiť pre neho. Ježiš zobral všetky choroby, všetky bolesti a utrpenia na seba, aby ty si v jeho ranách mohol byť uzdravený. Ježiš prišiel a zaplatil svojou krvou za teba to výkupné, aby ty už si nebol v rodine otroka a tam ťa otrocky zneužíval, ale aby si skrze Krista vstúpil do tej Božej rodiny, aby si tam bol adoptovaný a už bol ako jeho syn, jeho dcéra a robil tie skutky, ktoré on pre teba predpripravil a nosil ich všade tam, kde pôjdeš za Kristom, keď sa zaradíš, aby si to všade tam robil, konal, videl, počul, proste aby ste chodili v jeho mene, chodili v jeho charaktere, konali v jeho charaktere, videli, počuli, hovorili v jeho charaktere. A preto Pán Ježiš si nerobil srandu, keď povedal, ako mňa poslal Otec, ja posielam vás. Jeho poslal Otec na túto zem. A tak milovaní, toto slovo nech vás prevádza, aby ste, on povedal, ako mňa poslal Otec, ja posielam vás. A tí, čo uveria, budú robiť tie isté veci ako ja, ba ešte väčšie. A on povedal, že duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som ohlásil slobodu zajatým, aby som uzdravil skrušené srdcia, aby som vytiahol zajatcov na slobodu a ohlásil milostivý rok. A my vás posielame teraz Kristovými slovami. Choďte. Choďte a nenoste to meno Božie nadarmo. V mene Ježiša Krista choďte v tej moci. V moci kríža, v moci mena Ježiš Kristus, v moci Kristovej krvi, v moci Božieho Syna, choďte. Ohlasujte slobodu, uzdravujte, oslobodzujte, ohlasujte pokánie. Ohlasujte, aký je dobrý Boh, že sa blíži vykúpenie, aby ste mohli výjsť so svojím ženichom na jeho baránkovú svadbu. Aby baránok povedal, pozri sa na čele, majú napísané moje meno. Pozri sa do srdca, na srdce majú napísané moje meno. Pozri sa na rukách, je napísané moje meno. Očiach. Pozri sa znútra, jeho vnútra vychádza zvuk mojho mena. Prúdy živej vody. A tak ti žehnám, aby si naplnil túto úlohu. Aby ten duch Boží, moc z výsosti, nech ťa teraz zatvoní. Tak ako zatvonil Máriu, aby z teba vyšiel život, nie smrť. Aby z teba vyšla radosť, nie smutok. Aby z teba vyšlo víťazstvo, nie porazenectvo. Aby všetko, čo sa prieči Kristovi, čo sa prieči Kristovmu krížu, dneska z teba spadlo. Aby dneska z teba spadlo, aby nech to zhorí v ohni. Nech to zhorí v ohni, aby si mohol začať žiť kráľovstvo. Aby si mohol chodiť v moci jeho mena, aby si mohol chodiť v moci mena Ježiš Kristus, ktorý je tvojim pánom, ktorý je mojím pánom, ktorého poslal Boh, aby si prinášal slobodu a život. V mene Ježiš Kristus. Amen.